keď som išiel fotiť tento súbor, tak na počiatku bolo slovo. Ten súbor vychádza práve z tej neustále nekonečnej horúčavy, ktorú nejakým spôsobom znižuje len v čase, kedy je to v noci, v čase, kedy to klesá tá horúčava na 35 stupňov a práve vtedy on ako keby vychádza. Čiže Ivan tam prežil 3 roky intenzívneho žitia a ona možno teraz bližšie povie, či sa dá v takej horúčave žiť, alebo aká bola celá tá jeho púť, alebo cesta, alebo niečo, ktorú prešiel. Každá tá fotografia má príbeh, ktorý súvisí s horúčavou. Teraz, aby sme si predstavili o krajine, o ktorej hovorí. Predstavte si veľkosť krajiny, ktorá začína z európskeho pohľadu niekde pri Estonsku hore a končí pri Portugalsku, pri francúzskych hraniciach do Španielska, zahŕňa celú Európu až po Rím. Predstavte si krajinu. Predstavte si mesto, ktoré má 100 km na šírku, 100 km na dĺžku a predstavte si, keďže som tam bol pracovne, ja sa venujem digitálnym technológiám, inštalácie rôznych mobilných sietí, predstavte si infraštruktúru, preto tá elektrika, kde máte optický kábel natiahnutý na vzdialenosť 106 000 km krížom krážom. Hej? A tam žijú v tej komunite ľudia, rôzni ľudia. Saudovia, a budem o tom hovoriť detailne pri tých fotografiách, sú rurálni vidiecki ľudia, ktorých postihlo to šťastie, že objavili prírodné zdroje. Ale oni vo svojej podstate sú prírodní rurálni ľudia. Mesto je pre nich nejaký priestor, v ktorom dočasne fungujú. Vždy, keď príde nejaký voľný čas, víkend, utekajú do púšte. Púšte ich domovo. Oni sú ľudia púšte. My keď vidíme nejakú reportáž v televízii, tak si povieme 56 stupňov, že ako sa tam asi funguje. Ale ono to ovplyvňuje 24 hodín denne vášho života. Pustite si doma fén a pustite si ho do tváre a budete vedieť, ako funguje 56 stupňov. Pre mňa je najkľúčovejšia fotografia z celého tohto setu, a potom veľmi rád poviem o každej fotografii, tá fotografia, ktorá sa volá 49 stupňov. To sú tí dvaja mužovia, ktorí tam sedia, pretože ja som slúbil, že prinesiem mi príbeh do Európy. A poviem vám, prečo sa volá tá fotografia 49 stupňov. V Saudskej Arábii je oficiálne zo zákona zakázané pracovať na 50 stupňov vonku v exteriéroch. A keďže tam chodia robotníci z Nepálu, z Bangladeža, z rôznych tých okolitých chudobných krajín, tak pracujú v oveľa neľudskejších podmienkach, ako je tých 49. My si ani nevieme predstaviť, čo to je pracovať v takej teplote vonku, už sa len prechádzať a nielen pracovať na nejakej konštrukcii. A ja keď som týchto mužov oslovil na olešení, tak to bol až taký posvetný moment, keď som povedal, že ja prinesiem ich príbeh do Európy. Oni zliezli z toho lešenia, zložili si helmy, sadli si tam a urobili... Bol to veľmi posvetný moment pre mňa, keď som uvedol tú fotografiu. Niekedy mi pripadá, že je to ako keby 1 000 000 kilometrov iný svet. A na druhej strane, tým, že som vlastne pracoval na 5 kontinentoch, tak viem povedať teraz, že napriek rôznym stereotypom, maskám, spoločenským vrstvám, náboženským vrstvám, sociálnym vrstvám, ja som všade zistil, že ľudia sú vo svojej podstate rovnakí úplne všade. A keď vás pustia do toho ich sveta, keď sa dostanete pod búrku nejakej ženy, keď sa vám otvorí nejaký muž a rozprávate a hovoríte, tak zistíte, že to sú takí istí ľudia z mesa a kosti, ako sme my, len žijú v nejakom kontexte sociálnom a spoločenskom a ten ich nejakým spôsobom ovplyvňuje. Takže ešte raz ďakujem len pekne, že ste tu a potom môžeme sa porozprávať do jednotlivých fotkách. Prajem vám príjemnú zábavu, dobrý čas, čokoľvek máte. Vitajte.